Ako prebieha montáž plachtovej haly s rozmermi 15x30 metrov? Poďte sa s nami na to pozrieť. Z boxov sa vyberú jednotlivé komponenty a rozložia sa na zem podľa poradia. Následne sa presne rozmerajú body, kde budú osadené základové kotviace pätky. Práve tie zabezpečia stabilitu celej konštrukcie. Keď sú pätky na mieste, začína sa spájanie oblúkov. Každý oblúk sa postupne zostaví a zdvihne na svoje miesto. Po osadení sa každý oblúk najskôr pripevní ku kotviacej pätke a následne sa pridajú zavetrávacie vzpery. Halu spevníme oceľovými lankami a pokračujeme osadením dverí. Do kotviacich pätiek si nachystáme račne a začneme s montážou predného a zadného čela. Keď sú čela na mieste, všetko dotiahneme, namotujeme naviják a presunieme sa na hlavnú plachtu. Plachtu si rozostrieme, nasunieme do nej tyč, ktorá najskôr poslúži na natiahnutie a neskôr na došponovanie plachty. Keď máme plachty natiahnuté, všetko dotiahneme a hala je pripravená na používanie, a to všetko len za pár hodín.